by som sa zľakol, keby som bol tajný host, taký tu bol hluk. Že prišiel celý Betlehem. Betlehem, no. Je to český herec. Je to český herec. Len herec? Nie, je aj herec. Je náš host mladý fešný režisér Jirko Havelka? Po meno to bolo dobre. Inkognito. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.